Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako zrušiť predplatné Shopify. Klikneme dole vľavo na nastavenia a potom tu klikneme na plán. Potom máme možnosť zmeniť plán alebo ho tu zrušiť. Potom klikneme na zrušiť. Tu máš rôzne možnosti. Buď tu zrušíš svoj plán, čím sa tvoj obchod zatvorí, ale údaje sa budú uchovávať 2 roky, aby sa dali ľahko znova aktivovať. Alebo túto možnosť. Potom klikneme na zrušiť plán. Predtým by si sa mal uistiť, že nemáš žiadne ďalšie predplatné. Možno pre nejaké aplikácie, ktoré používaš pre Shopify. Mali by si ich vopred zrušiť a mal by si deaktivovať automatické obnovenie domén na Shopify a tiež ostatných obchodov. Potom klikni na začiarknutie a klikni na pokračovať. Potom si tu vyber akýkoľvek dôvod a my klikneme na pokračovať. Potom tu máte ďalšiu správu, že ak to teraz deaktivujete, nebudete mať prístup k administrácii Shopify, ale táto voľba sa uloží. A potom si môžete vybrať, či sa majú uložiť vaše platobné údaje. Môžete to napríklad vypnúť a klikneme na zrušiť plán. A potom budete presmerovaní sem, kde je napísané váš plán bol zrušený. A takto jednoducho môžete zrušiť predplatné Shopify. Ak vám toto video pomohlo, budem rád za like a dovidenia.